funkcia, takže čaute pri ďalšom videu. Chcem vám ukázať tento nožík. Je to nožík pre Deadpool Stridera. Robili sme ho 12 rokov, chlapec sa dožil konečne. Ale ešte by som chcel povedať, že ďakujeme Majovi aka Total Music za nový setup, ktorý nám zadovážil mikrofónik. Ďakujeme Total Music. Takže kúdla je Lil Franky v štýle Deadpool, červená a čierna. Materiál CPM S90V. Toto čierne je povlak DLCčko. Kydex, koža, Ulticlip. Kydexík, pekne celkom vyšiel. Drží. Rozmery 150 mm nožiček, full tank. Čepel má 70 mm. To je asi všetko. Takže na konci tohto videa bude ďalšie video. Kde dám bližšie detaily tohto nožíka. Takže zatiaľ sa ti to páčilo toto video, daj like, subscribe a zdieľaj tento content. Čau, zdraví ťa BD Knight za kamerou aka Malý Boro. A máme tu ešte aj zvukára Paťa, ktorý tu teraz nie je, ale všetko tu teraz nastavil. Takže ďakujeme aj jemu a môžeš to katnúť.